Minister školstva Branislav Gröling navštívil v rámci pracovnej cesty Trenčiansky samosprávny kraj. Navštívil priestory zrekonštruované strednej priemyselnej školy stavebnej, kde diskutoval s riaditeľmi a pedagógmi. Školstvo zažíva v tomto období zmeny. To stredoškolské vzdelávanie sa nám tiež posúva niekde inde než doterajšie obdobie. A zažívame momentálne zmenu príjmacích pohovorov aj zmenu formy maturít. Tie maturity už máme za sebou, príjmacie pohovory ešte prebiehajú. Ja som veľmi rád navštívil svojho kolegu pána župana Jara Bašku a prebrali sme aj s riaditeľmi stredných škôl, že ako prebiehajú maturity, ako prebiehajú príjmacie pohovory. Ja som veľmi rád, že tie kritériá sme nastavili dobre. Je to aj kvôli tomu, že veľa cestujeme, veľa sa rozprávame aj s učiteľmi, aj s riaditeľmi a zriaďovateľmi. Ale keď sme tu, tak musíme sa pozastaviť aj pri športe, lebo šport je veľmi dôležitá súčasť vzdelávania. Viete, že dlhodobé plány, ktoré my máme na ministerstve, sú voľnočasové poukazy, kde by sme chceli dávať tieto voľnočasové poukazy až do výšky 700 eur ročne rodičom, aby si následne mohli vybrať to zameranie, či už šport alebo iné aktivity pre svoje deti. Pre šport vytvára ideálne podmienky kraj v stredoškolskom kampuse, ktorý sa buduje v Zámosti Trenčína a ktorý si takisto minister školstva prehliadol. Zaujala ho mimoriadne hokejová akadémia ako unikátny projekt na Slovensku. Keďže sme v Trenčíne a už vidíte, kto vedľa mňa stojí, tak budeme podporovať aj šport a dúfam, že sa nám podaria ďalšie aktivity, ktoré trenčianska župa má nachystané a my budeme v nejakom úzkom kontakte a pôjdeme aj týmto smerom. Chcem poďakovať pánovi ministrovi školstva, že navštívil Trenčín, krajské mesto, ale aj trenčiansky samosprávny kraj práve v tejto neľahkej situácii pre nás všetkých a navštívil náš stredoškolský kampus, ktorý tu v Trenčíne je. Ten sa skladá z viacerých stredných škôl, športovísk, ale aj novobudovanej regionálnej hokejovej akadémie. A počas tejto návštevy pán minister rokoval s našimi riaditeľmi, teda akým spôsobom dopadli prijímacie pohovory, akým spôsobom sa riešili maturity. A my sme si pozreli aj priestory tohto stredoškolského kampusu, kde sme navštívili strednú priemyselnú školu stavebnú a naozaj aj o túto školu a celkovo odborné vzdelávanie v Trenčianskom samosprávnom kraji naozaj veľký záujem. Sme lídrom v systéme duálneho vzdelávania, ktoré sme pánovi ministrovi aj ukázali niektoré projekty, ktoré sme získali aj z financií eurofondov, čiže z Európskej únie. V rámci návštevy a informácií ohľadom rozvoja športu sprevádzal ministra a predsedu kraja Miroslav Šatan, ktorý predstavil dôležitosť konceptu Hokejovej akadémie pre rozvoj športu a vzdelávania na Slovensku. Je tu plán, aj vďaka pánovi županovi, tu vybudovať novú nejakú hokejovú akadémiu, ktorá by bola nejakým pilotným projektom na Slovensku a verím, že dobrým príkladom aj pre ostatné kraje a župy. Takže dneska sme využili príležitosť a pánovi ministrovi sme aj odprezentovali, ako by tá akadémia mohla vyzerať a v akom je to stave v príprave a teda verím, že tú podporu pre šport nájdeme a myslím, že je to unikátna príležitosť, ako spojiť šport a vzdelanie a zabezpečiť nejakú kvalitu pre aj vzdelania, aj športovej prípravy na jednom mieste pre študentov stredných škôl. My práve v týchto dňoch robíme prezenčnou formou prijímacie skúšky na strednú športovú školu. Talentové, pretože je to naozaj škola, ktorá je špecifická a tam sa naozaj nedá len na priemeroch známok niekoho vybrať, takže v rámci týchto prijímacích skúšok sa prišli pozrieť, ako to vyzerá, pretože zrovna dnes vyberáme do hokejovej akadémie a do futbalového, teda alebo futbalistov, máme súčasne teda prebiehajú aj na AS-ku prijímačky, takže v rámci prijímacieho konania sa prišli pozrieť na to, ako to teda funguje. Samozrejme zaujímali sa o to, ako sa rozvíja hokejová akadémia. Stavba celého objektu prebieha zatiaľ podľa plánov s miernym zdržaním, čo by však nemalo ovplyvniť otvorenie prvého ročníka hokejovej triedy v novovybudovanej akadémii pre rok 2020-2021.